Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás na stránke AliExpress, kde predávajú veci na cosplay, detské, ako je Anime Demon Slayer cosplay, Halloween kostumes. Ja veľmi rád nosím kostýmy a plášte a momentálne zhánam akadský plášť, ktorý mal Sasuke Uchiha a plášť Attack on Titan, alebo masky, ktoré mal Obito masku, kde mal Rinnegan, alebo masku Amon, Legend of Korra. Len zadarmo mi nikto také nic neposle a mne sa v súťažiach nedarí. A jedna baba mi písala na YouTube komentár aj mail, že aby som jej poslal adresu a telefón, že mi posle nejaké veci na cosplay, ale už mi neodpisuje ani na maily a nic mi neprišlo. Tak každý si zo mňa takto robí srandu, ale odporúčam vám túto stránku. Odkaz tohoto cosplayu si nájdete pod týmto videom. Čo sa týka odkazu linku, tak vám odporúčam kliknúť. Je to fakt zaujímavý kostým. Ak môžete vidieť, tak vám odporúčam kliknúť na odkaz, ktorý nájdete pod videom. Tak to by asi bolo všetko z prvého videu AliExpress. Ešte natočím druhé video a to bude asi všetko. Tak vám teda zase vám ďakujem a ahojte, čaute, majte sa pekne a všetko dobré.